Biela palica je symbolom ľudí so zrakovým postihnutím. Táto tradičná pomôcka je najspoľahlivejší nástroj na orientáciu nevidiacich, ktorú doteraz neprekonali ani žiadne iné moderné elektronické prístroje. Biela palica ako oficiálny znak nevidiacich bola vyhlásená v roku 1931 a rozšírila sa do celého sveta. 15. október vyhlásila Svetová únia nevidiacich ako Deň bielej palice. V okresných mestách Trnavského kraja prebiehala dopravno-bezpečnostná akcia. Dnes organizujeme už neviem ani pokoľký krát spolu s dopravnou políciou v Skalici takú dopravnú výchovnú akciu Biela palica ku dňu vlastne nevidiacim, ku dňu Bielej palice. Robíme to preto, aby vlastne sme upozornili vodičov, ale aj okolo idúcich a ľudí okolo nás, že sú medzi nami ľudia, ktorí majú problémy so zrakom. A keď už tí ľudia používajú vlastne bielu paličku, to znamená, že už majú veľké problémy. Takže preto takto každoročne na tie 2 hodinky, od tej 10. do tej 12. robíme takúto akciu teda s dopravnou políciou. Polícia vodičov zastavovala a v spolupráci so študentmi Strednej zdravotníckej školy v Skalici poďakovala za vzorné dodržovanie predpisov a rozdala im malú pozornosť. Že dnes je deň bielej palice a zastavili ste pani na prechode, takže za to vám ďakujeme. Je to krásne. Nemusíte sa báť. Osoby so zrakovým postihnutím majú sťaženú orientáciu a tým aj sťažený samostatný pohyb. Sú odkázané v prvom rade na seba, ale aj na pomoc iných. Keď chce človek pomôcť takémuto človekovi, treba sa opýtať, či ten človek vlastne o tú pomoc stojí. Pretože niekedy narobí viac škody ako úžitku. Treba prísť, osloviť, pozdraviť sa, povedať, či potrebuje vlastne pomoc prejsť cez ten prechod, alebo či nie. My učíme klientov aj požiadať o pomoc a učíme aj klientov odmietnúť pomoc. Lebo keď takto my, obyčajný človek, chytíme toho klienta, on ani nevie, zrazu niekto zdrapol, zrazu niekto doslova vlečie cez ten prechod, niekto ho odstaví na tom chodníku, ale on teraz vôbec nevie, kde je. On je naučený na tej trase, my ju mapujeme, trasujeme a on tam má orientačné body, podľa ktorých sa orientuje. Takže tým pádom ten človek narobí viac škody, než toho užitku. Opýtať sa, fakt sa opýtať, keď chceme pomôcť, opýtať sa nevidiaceho človeka, že či vlastne stojí o tú našu pomoc. Podľa zákona o cestnej premávke má biela palica nevidiacemu zaistiť jeho bezpečnosť. Vodič je povinný zastaviť a dať mu prednosť. Bývam v Skalici a mám tu veľký problém s cyklistami na chodníkoch a kolobežkami. Proste človek zle vidí a nestihnem si všimnúť, zareagovať proste. Že cyklista na chodníku, že alebo to je to problém pre našich ľudí. Je to dosť veľký problém teraz. Polícia vykonala spolupráci s pracovníkmi z Únie nevidiacich a slabozrakých pri príležitosti Dňa bielej palice dopravno-preventívnu akciu v mestách Trnava, Hlohovec, Dunajská Streda a Skalica. Cieľom akcie je informovať vodičov a zvyšovať bezpečnosť účastníkov cestnej premávky, najmä tých so zrakovým postihnutím. Ide o obzvlášť rizikovú skupinu chodcov, ktorí sú naozaj v premávke odkázaní na zvýšenú ohľaduplnosť zo strany vodičov. V rámci akcie policajná hliadka zastavovala všetkých vodičov, tí, ktorí si splnili svoje povinnosti voči chodcom, aj tí, ktorí priechodu pre chodcov nevenovali dostatočnú pozornosť aj napriek tomu, že osoba bola ešte na chodníku a dávala bielou palicou signál, že chce vojsť na priechod. Treba si uvedomiť, že takýto človek je naozaj odkázaný na to, že sa v priestore orientuje najmä podľa sluchu a môže vkročiť na cestu až potom, keď ho vodič zaregistruje a auto pred priechodom zastaví. Policajné hliadky preverili počas akcie približne 260 vodičov. Správanie vodičov voči osobám so zrakovým znevýhodnením bolo vo väčšine prípadov pozitívne a vodiči dali osobe na priechode prechodcov automaticky prednosť. V dvoch prípadoch v meste Trnava a v Skalici museli policajti uložiť vodičom aj blokovú pokutu. Dopravno-preventívna akcia sa stretla medzi vodičmi s pozitívnym ohlasom a my sme radi, že berú ohľad aj na osoby, ktoré potrebujú v tomto smere našu pomoc.